Urobili ste dnes opäť výbornú atmosféru dnes v Kremnici. Je toto pre vás také najdôležitejšie? Tie smutné tváre, ktoré často sú, trošku rozveseliť? To je také hlavné? Určite áno, pretože toto je vlastne tá sol alebo cukor nášho života, to publikum, hej. Teraz bohužiaľ 2 roky to bolo všetko uzatvárané a my sme veľmi radi, že konečne sme pri publiku a že publikum je s nami a že im môžeme urobať trocha radosti urobiť, to je strašne dôležité. To prepojenie je veľmi dôležité, to publikum a tá atmosféra. Skrátka bez toho tá televízia to nikdy nedá, to čo sa udeje priamo tu a teraz. Spomínali ste na začiatku politiku, že je taká, aká je. Je toto možno odkaz aj pre tých rozhádaných politikov, aby... Ja sa nechcem pliesť do politiky, ani by som sa neplietol. Máme na to svoj názor, ale nechceme to absolútne spájať. Ale zasa ľudím to odkázať môže nie, pretože keby sa viac starali o nás, o ľudí, o kultúru, o národ, tak si myslím, že by bolo oveľa lepšie. A ešte posledná otázka, spomínali ste aj to, že sú tu šikovní ľudia na jarmoku. Niečo ste si odniesli hmotného? Veľmi veľa, nielen nádherných vecí, ktoré ručne vyrábajú títo naši ľudia, ale nielen z Kremnice, ale samozrejme celého Slovenska sú tu ľudia. Slovenskí ľudia sú veľmi šikovní a myslím si, že... Remeslo bolo na Slovensku číslo 1, ktorý sa celý svet a celá Európa nám môže určite závidieť, aký máme šikovní. A spomeniete si, čo ste posledne vyrobili vy? Ježiši Kriste, ja hlavne vyrábam pesničky a programy televízne a na nič iné nemám čas, ale zasa na druhej strane nemám problém zobrať tehlu do ruky alebo urobiť niečo z dreva, alebo opraviť vodovod a tak ďalej a tak ďalej. Ale už musíme ísť. Ďakujeme pekne. Vás radi, pozdravujeme, ahojte. Ďakujeme.